Dobrý deň, dámy a páni. Vítajte vy do ktorom vám predstavím jeden veľmi zaujímavý projekt s názvom Ether Trade, čo znamená v preklade akoby obchodovanie s kryptomenou Ethereum. Táto kryptomena je celkom mladá mena, ale už sa s ňou obchoduje na trhu kryptomien, a to až v hodnote vyše 728 miliónov dolárov, čo je naozaj celkom vysoké číslo. A cena Ethereumu stúpla už 21 krát, alebo myslím, že by to malo byť 21 násobne, nie som si istý podľa prekladu na stránkach, pretože tá slovenčina je taká počítačová, takže nie je to úplne presne preložené. Čo sa týka kryptomeny, tak vidíte, hodnotu má zatiaľ celkom nízku, čo je pozitívne, tak jedno Ethereum má hodnotu 8,36 dolárov v porovnaní napríklad s jedným bitcoinom, ktorý má už hodnotu 779 dolárov. Takže myslím, že keď by to stúpilo aspoň na polovicu, tak určite tí z vás, ktorí budú investovať v tejto kryptomene napríklad, alebo by si ju zakúpili, tak jednoducho môžu na tom aj pekne zarobiť iba na investovaní do tejto kryptomeny. No, to je, čo sa týka kryptomeny, čo sa týka teraz spoločnosti. Spoločnosť, alebo táto firma Ether Trade, alebo tento projekt vznikol v roku 2015. Rozmýšľali už zakladatelia, napríklad Eric Bondy, ten je aj na videu, rozmýšľali o tom, že tento projekt by vlastne mohol podporiť aj túto kryptomenu, takže na základe tohto projektu sa viac s touto kryptomenou obchoduje, sa točí a naozaj dosahuje veľmi, veľmi zaujímavé výsledky. Vo videu mimochodom hovorí niečo o spoločnosti, hovorí o tom, prečo tento projekt, aký cieľ majú, aký zámer a podobne. Celku sa im darí, čo sa týka ľudí ďalších, ktorí sú v tomto projekte, tak Jayshin napríklad informuje ľudí, čo je nové, aký vývoj a podobne. Tu máme nejaký vývojár vedúci a vedúci obchodného oddelenia a podobne. Takže taký najviac, čo komunikujú s ľuďmi Eric Bondy a Jayshin. Čo sa týka napríklad ďalších aktivít, keď si tu pozrieme v novinkách, vidíme tu napríklad, že sa konajú konferencie napríklad v Číne, v Rusku, v Malajzii, napríklad na Filipínach teraz bola nejaká vianočná charitatívna udalosť alebo podujatie, takže môžete si pozrieť aj video napríklad, konalo sa to neviem, na Filipinách, v McDonald's, všetko pod zaštitou Ether Trade, takže celé to financovalo a pomáha týmto spôsobom už teraz prakticky po krátkej dobe, čo funguje, pomáha deťom a verím tomu, že toto nie je jediná pomoc deťom, ktorá vlastne je, takže vidíte, máte tu Ether Trade, logo napríklad, všetko pekne správané. Napríklad vidíte Ether Trade, všetko pod zaštitou spoločnosti, takže je to skutočne reálna celá charita. Takže naozaj na tom pracujú, aby to nejakým spôsobom pomáhalo aj tým, ktorí napríklad investovať nemôžu. Dobre, poďme si povedať niečo o tom projekte viac, ako to celé funguje. Takže, pardon. V tomto projekte máte obrovskú výhodu tu, že najmä tomu zainvestujete 1000 dolárov do projektu, poviem príklad, a môžete si túto sumu vybrať kedykoľvek, aby ste napríklad neboli spokojní, alebo potrebovali by tieto peniaze na nejaké iné záležitosti a podobne. Sú tam nejaké poplatky, nie je to až také vysoké, keď si to tak pozrieme, tak napríklad po dobu do 30 dní je to 30%, tam je to ešte vysoké, ale napríklad výber od doby 30 do 60 dní, tak si môžete 30% z investície vyberať bez poplatku od 30 do 50%, s poplatkom iba 10%, od 50% do 100%, s poplatkom 15%, ale po 60 dňoch už môžete celú sumu vybrať absolútne bez poplatku. Čo sa týka výberov, tak výbery sa uskutočia od 3 do 5 pracovných dní. Čo sa týka napríklad referencií, ako hovoria užívateľia, tak vždy prichádzajú bez problémov a teda nečakajú vôbec na nič. Je to funkčný celý projekt. Čo sa týka zase ziskov, máme tu denný, mesačný a ročný zisk, taká obchodná štatistika priemerná, tak denne sa zarába v priemere
0,85% mesačne, v priemere 18,43% a priemerný ročný zisk 221%. V dispozícii máme teda aj kalkulačku príjmu, tak napríklad investujete v dolároch, poviem príklad tých 1000 dolárov, môžete si dať aj auto reinvest, tak investujete mesiac, zarobíte 286 tisíc dolárov, teda to je ten priemer podľa tých priemerných štatistík, keď by sme to dali na 60 dní, teda na tie 2 mesiace, tak máte zisk 661,71 dolárov, teda 661 dolárov, dajme tomu. Spolu by ste mali teda 1661 dolárov. To znamená, že po tých 60 dňoch napríklad by ste mohli vybrať čiastku 1000 dolárov a zostalo by vám tam 661 dolárov, ktoré by ste potom teda mohli reinvestovať. Takže dajme tomu, máme 650 a už potom teda môžete za ten rok, čo by ste to tam mali a nereinvestovali, ale vyberali, tak by ste zarobili nejakých 1989 dolárov. Keď by ste to reinvestovali rok, je to tam celkom zaujímavé číslo. Čiže tými reinvestíciami samozrejme všetko si navyšujete. Reinvestície fungujú takým spôsobom, že môžete si nastaviť automatiku a dajme tomu zarobíte 0,01 dolára, poviem príklad, tak táto čiastka sa vám reinvestuje, keď máte automatické reinvestovanie nastavené. Takže nie je to od nejakého čísla, je to reinvestovanie už od akejkoľvek sumy. Z tohto dôvodu je to celkom zaujímavé. Ďalej tu máme dokonca nejaké videokomentáre a podobne, takže ľudia už to komentujú alebo respektíve robia nejaké recenzie, dá sa povedať. Robia dokonca aj webináre, takže sú pravidelné, každý deň sú tieto webináre v rôznych jazykoch a ja verím tomu, že budú čoskoro aj češtine alebo slovenčine. No. Dobre, čo by som vám ešte ďalej povedal? Tu máme dokonca stránky. No, stránky sú veľmi, veľmi dobre spracované, až neskutočne výborne by som povedal. Takže máme napríklad štatistiku, vidíte, že ako sa obchoduje. To máme týždenné štatistiky, celkom zaujímavé, vidíte, sú tam zaujímavé čísla, dokonca aj 8,6% sa dosahuje. Tu nám máme 8%, takže je to veľmi, veľmi rôzne. Toto som už spomínal. K dispozícii máme dokonca aj napríklad finančnú správu, ktorú si môžete pozrieť. Je to tam naozaj veľmi zaujímavé popísané. Už od augusta 2015 po august 2016, takže všetko je tu presne, tie štatistiky vysvetlené, koľko sa zarába a podobne, takže z tohto hľadiska je to naozaj veľmi, veľmi dobre spracované. Myslím, že to naberá na dôveryhodnosti projektu. Ďalej tu máme rôzne, napríklad interpretácia Ethereum, o čom to je, školiace lekcie, zdarma všetko a podobne, a tak ďalej, rôzne, rôzne ďalšie veci, stratégie, obchodovanie a tak ďalej. Čo je veľmi dobré, zaujímavé, máme tu ethex.co, čo je prakticky pod zaštitou EtherTrade spoločnosti, takže vidíte, že fungujú aj v takom štýle, že majú svoj vlastný, ako som to povedal, prevodník, takže môžete si napríklad cez Advanced Cash zakúpiť Ethereum, to je úplne veľmi jednoducho, zadáte si, dáme tomu, že Advanced Cash alebo Bitcoin, Perfect Money, ak máte Payeer a podobne, takže dáme tomu Advanced Cash, zadáte, dáme tomu, dáte 500 dolárov from account, to už jedno, dáme, že Ethereum a získate Ethereum v hodnote, tu sú ešte aj samozrejme nejaké poplatky, 58 Ethereum získate za 500 dolárov v Advanced Cash. Tohto hľadiska je to celkom, celkom zaujímavé, môžete to využívať možno aj pre iné prevody, napríklad cez Advanced Cash na Perfect Money, z Advanced Cash na Bitcoin a podobne. Takže to je vlastne celé ich a prakticky aj na tom, čo sa zarába. Ako vidíte, napríklad
keď by sme dali iba, dajme tomu, že ste to videli v dolároch, advance cash na Perfil Money, vy zaplatíte 500 dolárov a získate 487 dolárov Perfil Money, čiže servis, servisný poplatok je to 12,50 dolárov, čiže prakticky spoločnosť na tom získa. A na tom to vlastne získavajú aj tie zisky, dá sa povedať. Dobre, to je čo sa týka tohto. Ďalej, čo sa týka napríklad vás, ktorí chcete tvoriť nejaký tím, tak to budem hovoriť neskôr. Máme samozrejme rôzne záležitosti k dispozícii. Máme napríklad vstupné stránky alebo landing pages až dve, takže tu napríklad jedna, tu je druhá, môžete využiť, ktorú chcete, veľmi, veľmi je to jednoduché. A dokonca začínajú aj s tým, že jednoducho máte lekcie zadarmo zárobku na tejto kryptomene a takéto veci, takže z tohto hľadiska je to veľmi zaujímavé alebo veľmi zaujímavo spracované. Čo sa týka napríklad stretnutí tých ľudí, máme aj nejaké fotečky, tak vidíte, že takto si robia podujatia, stretávajú sa, komunikujú o spoločnosti a podobne. Dobre, poďme, čo sa týka, ešte ukážem, čo sa týka registrácie. Tak registrácia je veľmi jednoduchá. Vpravo hore máte tlačidlo registrácia, alebo dokonca môžete ísť aj cez tú vstupnú stránku, možno u niekoho, tak kliknete na viac ops, to je video, pardon, prihlásiť sa napríklad teraz a potom znovu máte registrácia a taktiež je to aj z tejto stránky, ale tu napríklad, že si môžete teda, vidíte, znovu aj registrácia. Čiže pravo hore teda dáme registrácia a je veľmi jednoduchá, zadáte váš e-mail, opíšete kód, ktorý tu je, odsúhlasíte podmienky a kliknete na vytvoriť účet. Mailom vám príde vaše, dá sa povedať, prihlasovacie meno a heslo a môžete sa ale prihlasovať veľmi jednoducho cez e-mail, čiže zadajte teda váš e-mail, znovu je tu zlý preklad, buď zadajte váš e-mail alebo taký kód a zadajte vaše heslo. Kliknete zapamätať ma a dáte prihlásite sa. Prihláste sa. Takže takto veľmi jednoducho sa registruje, nie je to nič zložité. No a poďme teraz na to, ako to celé funguje. Tak vidíte, to naozaj možno pre niekoho krkolomné, teda, že fú, ako sa v tom mám orientovať. Je to naozaj veľmi, veľmi jednoduché. Naozaj veľmi, veľmi jednoduché. A vidíte tu invest. Takže ideme investovať. Ste prihlásení, idete niečo zainvestovať. Takže môžete si vybrať buď Bitcoin, alebo to Ethereum, alebo doláre cez Advanced Cash. Takže dáme tomu, klikneme Advanced Cash, zadáte 500 dolárov, chcete byť napríklad už na pozícii Homestead, takže zadáte 500 dolárov a kliknete Create Portfolio. Ja tu mám teraz limit nižší, takže lebo už som si zainvestoval niečo viac, takže dajme tomu, hodíme tam tento limit, dám create a portfolio a presmeruje vás tu priamo na Advanced Cash. Kliknete si Advanced Cash a už to prakticky poznáte, ako to funguje. Takže, takto veľmi jednoducho. Čo sa týka Bitcoinu, samozrejme, dáme tomu 0,10, dám create a portfolio Aha, tam som musel dať bodku. Si som dal bodku. Takže vidíte, teraz dáme tomu, dal som 0,1 bitcoinu. Mám tu nejakú adresu, na ktorú pošlem peniaze z mojej bitcoinovej peňaženky. Keď budú odoslané, kliknem na I have paid a potom budem mať v histórii niečo v takom štýle, že refilling balance, bude to nejak pending, bude to také červenšie a keď to bude už vykonané po nejakej krátkej dobe, trvá to nejakých 10-15 minút, možno 30, tak budete mať dan a budete mať aj vytvorené portfólio. Potom, čo sa týka portfólia, to vlastne to, čo máte investované, to ja som investoval a získal som za profit za 13.12. 0,75%. Takže takto nejako to funguje, je to naozaj
veľmi, veľmi jednoduché. Ako vidíte napríklad ďalšia vec, čo sa týka teda toho vášho portfólia, hneď teda po prihlásení, vidíte tu, your portfolio, vidíte, že koľko máte investované a tak ďalej. A čo som chcel povedať, aha, to je, že máte tu auto reinvestment, čiže necháte si, dáme tomu, máte to na off a môžete si dať on, čiže automaticky vám tie peniaze nejdu na účet Bitcoinu, ale jednoducho vy si ich môžete automaticky reinvestovať. Čiže vy keď si zarobíte, keď vám vaša investícia zarobí 0, alebo 1 dolár, tak sa vám reinvestuje 1 dolár. Tak to veľmi jednoducho to funguje. A samozrejme po tých 60 dňoch máte tu tlačidlo sell, môžete teda predať a podobne, ale k tomu myslím, že budeme si hovoriť neskôr aj napríklad vo Facebookovej skupine a podobne. Máme tu aj withdrawal funds, chcete si vybrať teda nejakú čiastku, tak dajme tomu 0,00363 a dali by som withdraw, minimum je 10 dolárov, toľko tam teraz nemám, by mi teda do 3 až 5 dní prišli teda peniaze na účet, takže takto veľmi jednoducho to funguje. Čo sa týka samozrejme nejakých informácií, kde si nastavujete peňaženky a podobne, máte personal information a tuto máte tlačidlo settings. Takže z tohto pohľadu je to veľmi jednoduché. Čo sa týka potom, keď budete chcieť registrovať nejakých partnerov, tak vidíte, máte k dispozícii hneď váš registračný odkaz hneď na stránke. Môžete si ho dať kopírovať, môžete si teda dať do nejakú textu na stránku, kdekoľvek a tak ďalej. Keď chcete samozrejme napríklad stránky v slovenčine, češtine, tak tu nadáte, že personal landing page číslo 1, mal som tu off, prehodil som na on, vyberiem si, dajme tomu, že slovenčina a vidíte, hneď sa mi tu zmenilo SK, takže môžem si dať kopírovať a môžem používať tú vstupnú stránku. Je to vlastne vstupná stránka. Teraz mi to tu ukázalo. Je to vlastne vstupná stránka táto. Vidíte, že hneď je to v slovenčine napríklad. Takže takýmto štýlom to funguje, je to veľmi jednoduché. Takto teda môžete registrovať. A poďme na to, ako teda funguje potom. Fungujú tie provízie. Ja to ukážem teraz. Tu. Takže, keď vy zainvestujete do sumy 500 dolárov, tak získávate teda z prvého levelu 3%, z druhého 2%, z tretieho 1% z investície a potom dokonca máte aj partnerský bonus zo zisku. Teda, keď niekto z vašich ľudí zarobí, tak získate teda 3%, 1% a ďalšie 1% podľa levelu. Týždenný limit pre investície je tu 500 dolárov a pre výber prostriedkov je tu 300 dolárov. Čiže môžete si vybrať 300 dolárov každý týždeň. Samozrejme, že keď zainvestujete 500 dolárov, tak sa stanete homestead, môžete znovu zainvestovať ďalšiu sumu a tu už napríklad týždenný limit pre investície je 1000 dolárov, takže dajme tomu, zainvestujete maximum potom už len 1000, takže zo začiatku ako prvá investícia môže byť maximálne 1500 dolárov a potom ďalší týždeň znovu môžete zainvestovať 1000, tu máte 2500 dolárov a tak ďalej. Alebo keď chcete už teda prejsť na stav Metropolis, tak jednoducho musíte znovu ešte ďalší mesiac potom zainvestovať 500 dolárov napríklad. Ale samozrejme, že tými reinvestíciami sa vám to nejak tam už dostane, nemusíte dávať celé čiastky. A samozrejme aj touto pozíciu, napríklad keď budete homestead, tak sa vám navýšia aj provízie. Máte 7% z prvého levelu, 3% z druhého, 1% z tretieho. A čo sa týka zase provízie zo zisku vašich ľudí, tak z prvého levelu 5%, z druhého 3% a z tretieho 1%. Čo sa týka výberu, tak môžete vyberať 500 dolárov týždenne. A tak ďalej, napríklad ten Metropolis, keď by ste už mali teda v investíciách 3000 dolárov, tak už máte aj 4. a 5. level, aj vyššie percenta, teda z tých prvých, druhých, tretích levelov,
a taktiež aj môžete vybrať už $1000 týždenne a tak ďalej. Takže samozrejme tu ešte ďalšie možnosti sú tu Serenity a Co-Founder, takže tam už je to o vyšších číslach. Myslím, že dajú sa dosiahnuť, keď budete tvoriť naozaj skvelý tým. Takže takýmto štýlom napríklad sa dá tvoriť tým a navyšovať ten príjem. A myslím, že čo sa týka ďalších vecí, napríklad rastu celého projektu, vidíte, populárny v Číne, v Spojených štátoch, v Rusku, v Japonsku, v Nemecku. Narasty sú hore stále, čiže neklesá popularita a podobne. To je taký obrázok, Bitcoin si podal ruku z Ethereum. A to napríklad vidíte štatistiky môjho sponzora, ako mu to pekne ide, tak investované má 4871. Už má ten status Metropolis, alebo úroveň Metropolis, a môže teda vyberať peniaze a podobne. Takže takýmto štýlom naozaj to funguje. Všetko je to celkovo veľmi, veľmi prepracované. No, ak budete mať akékoľvek otázky nejaké, tak sa ma určite pýtajte čokoľvek, čo bude treba. Samozrejme, môžete aj do Facebookovej skupiny. Ja vám odpoviem hneď, ako to bude možné. A ja verím tomu teda, že vás prvé zaujalo rovnako ako mňa. Verím tomu, že budeme teda spolu spolupracovať aj v tomto projekte. Ďakujem veľmi pekne za pozornosť. Majte sa krásne, do počutia a držím palce. Do počutia, majte sa.